tá neotázka, že keď ich zlúčime, že čo potom? V podstate tá poradňa, ktorá sa zlúčuje s tou prvou, tak sa zlúčia a zrazu budeme mať 8 asistentov učiteľa. Teda môžeme, Lucie Naďová, televízia, joj. Ja by som sa chcela spýtať, školy počas týchto letných prázdnin využívajú toto obdobie na rekonštrukciu nevyhnutných priestorov, napríklad vodovodné kohútiky a podobne. Problém je ale v tom, že oni tie peniaze nemajú, keďže peniaze minuli tie nasporené na zvýšené faktúry za energie. Uh-huh. A pán minister spomínal ešte pred pár týždňami, že počas leta budú prebiehať rokovania medzi vašim ministerstvom a ministerstvom financií. Tak by ma zaujímalo, ako v tomto pokročili oba rezorty. Rokovanie medzi pánom ministrom našim školstva Grolingom a ministrom financií nebola som účastná. Priznám sa, že neviem, že by sa nejako pozitívne posunuli vpred. To, čo môžeme povedať, že v rámci rekonštrukcií alebo takých tých nevyhnutných havarijných stavov, tak čo prišli, tak sme sa snažili vyhovieť, aby školy vedeli od septembra fungovať. Ale to boli naozaj také tie absolútne že nevyhnutné. Čiže opäť akoby to, čo sa deje na rezorte, že snažíme sa veľmi efektívne hospodáriť, aby sme mnohokrát tie krízové až kritické situácie na školách mohli riešiť. Ale určite neoptimálny stav. To znamená, že vy ste im poslali nejaké peniaze z rezortu, aby naozaj neboli polepené steny páskou, ak si to vieme takto obrazne predstaviť? To, čo je štandardne, ako ten proces ako prebieha, že školy, keď sú nejaké takéto krízové situácie alebo havarijné stavy, tak posielajú si požiadavku k nám na rezort školstva. Tie takzvané, že krízové až havarijné stavy, sme sa snažili tomu vyhovieť, ale problém je naozaj, že tie financie, je ich veľmi obmedzený počet. To znamená, že riešili sme havarijné stavy typu, že už tam nevedia vlastne od septembra fungovať, ale sú aj školy, ktoré majú havarný stav, kde áno, ešte tam dá fungovať, ale nie je to úplne optimálne. Tomu sme napríklad vyhovieť nevedeli mnohokrát. Máte napríklad aj informácie, že niektoré školy nebudú môcť otvoriť, dajme tomu, niektoré triedy od septembra vzhľadom na to, že im, dajme tomu, zatekajú okná a podobne? Ja takúto informáciu nemám konkrétne, ale pravdou je, že môže byť, že nejaké takéto informácie prišli a za to možno, že odporúčame ešte prezidenti u nás tlačového, respektíve pána ministra. Ďakujem aj ešte k inej téme. Čo sa týka ukrajinských detí, máte nejakú evidenciu, nejaké čísla? Koľko detí evidujeme za mesiac jún, prípadne júl? Ďakujem. Áno, kľudne. Ja vám teda môžem odprezentovať čísla, ktoré máme naposledy za mesiac jún. V júni sme mali v našich školách 8163 žiakov ukrajinských. A treba tiež povedať, že za mesiac jún nám 20% žiakov, alebo teda ich zákonných zástupcov deklarovalo, odišlo zo škôl s tým, že už v septembri nenastúpia do slovenských škôl, čiže buď išli niekam inám, alebo sa vrátili do domov. A ďakujem. Ešte v súvislosti s tými ukrajinskými deťmi, tam v mimo systém sú tisícky detí, ktoré nechodia do školy, lebo pre ne neplatí povinná školská dochádzka. Tak ako to teda je, platí, neplatí? K tomuto poviem, že mnohokrát sa objavujú takéto informácie. My tieto informácie nemáme. My zbierame údaje o počte žiakov, ktorí chodia do našich škôl, komparujeme s inými rezortami alebo teda dátovými systémami, ktoré máme, či už od cez napríklad, ktoré berú dávky v rámci sociálnej pomoci alebo rodičov, ktorí sú tu cez migračný úrad. Čiže tieto dáta sa pravidelne komparujú s ostatnými rezortmi. Čo sa samotnej témy podpory detí z Ukrajiny týka, tak myslím, že akoby všetci vedujú, že tá podpora, ktorá tu nastala hneď pod príchode od jazykových kurzov cez 200-eurový príspevok na každé dieťa, cez rôzne webináre a podpory pre učiteľov, rôzne podporné učebnice, materiály, všetko toto bude prebiehať aj od septembra. S tým rozdielom, že systémovo ešte aj v priebehu nasledujúceho týždňa bude pán minister s kolegami informovať o podpore pre deti, ktoré k nám, alebo ktorí budú vzdelávaní v našich školách ďalej od septembra. A nejaké problémy, alebo teda avizované s vašimi slovami tisícky detí, o ktorých by sme nevedeli, nemáme. A zároveň ešte ďalšia informácia, že okrem našich rezortov, tak tá pravidelná komunikácia prebieha aj s rezortom školstva na Ukrajine, kde samozrejme tie informácie sa šerujú, zdieľajú. Okrem toho sa komunikujú aj s medzinárodnými inštitúciami, ktoré majú pod patronátom vlastne celú situáciu. Pravidelne sme v kontakte s UNICEFom, pravidelne sme v kontakte s medzinárodnými inštitúciami, ktoré majú na starosti migračný prúd, aj deti, malých detí a teda ľudí z Ukrajiny. Čiže toto všetko sú veci, ktoré
monitorujeme, ktoré máme. Tá situácia, veríme, že od septembra bude, ak nie lepšie, tak aspoň stabilná. Platí pre ne tá povinná dochádzka školská? Povinná školská dochádzka u nás na Slovensku sa viaže len na deti, ktoré majú na Slovensku trvalý pobyt. Tieto deti u nás majú dočasné, teda buď dočasné útočisko, alebo sú žiadateľmi o azyl. Potom ešte ďalšia téma. V Malackách sú lekári, ktorí už teda odmietajú alebo nechcú od septembra vydávať ospravedlníky, ktoré podľa ich slov sú mnohokrát neopodstatnené, mm-hmm. napríklad do táborov a podobne. Či možno toto sa neprehodnotí do budúcna, keďže mm-hmm. už tých lekárov máme málo? Určite, ak to bude potrebné, budeme prehodnocovať. Aktuálny stav, ale stále ešte platí na Slovensku mimoriadna situácia, kedy rodič vie ospravedlniť dieťa na 5 po sebe idúcich dní. Čiže tam nepotrebujeme ospravedlnenie od pediatra, ale opäť budeme hľadať to najefektívnejšie riešenie, lebo na jednej strane sú pediatri, ktorí sú vyťažení, a na druhej strane je tu, môže byť nieraz aj zneužívanie potom ospravedlnenia dieťaťa. Čiže tam naozaj budeme musieť hľadať efektívnu cestu, ako aj z rokovania s pediatrami, tak aj s našimi riaditeľmi a učiteľmi škôl, a predovšetkým, aby to bolo na prospech každého dieťaťa. Takže nevylučujete, že možno niektoré ospravedlníky sa vyškrtnú a nebudú potrebné do táborov, napríklad, keď zdravé dieťa musí doniesť taký papier? Samotné tábory nie sú v gestii nášho rezortu, čiže my tie podmienky neurčujeme, treba zdôrazniť. Tak tam vám neviem úplne odpovedať, ale čo sa škola a školský zriadení týka, tak pri tom, že treba mimoriadna situácia, tak tam si rodič ešte vie ospravedlniť systémovo po mimoriadnej situácii, tak tam to bude musieť ešte podliehať diskusii. Ešte jedna téma. Minister sľuboval, že vysoké školy dostanú preplatené náklady aj za študentov, ktorí nemajú status dočasného útočiska, a pomáhali im vysoké školy s preplatením nákladov, lebo rodičia nevedeli posielať peniaze na Slovensko. Či sa toto už nejak pohlo? A v tejto otázke musím povedať, že vám neviem zodpovedať, lebo toto má v gestii náš pán štátny tajomník Paulis, ale určite, ak sa pošlete otázku na naše tlačové oddelenie, tak vám odpovieme, myslím, že behom dnešného dňa, ak nie hodín. Hodiny. Skúsim predsa len ešte jednu tému. V súvislosti s dvojzmennou prevádzkou mnohé školy teda budú mať vyriešené kapacitné problémy, ale stále nebudú mať jedálne, telocvične a podobne. Či toto sa tiež bude riešiť? A opäť dvojzmena prevádzka, asi vnímate, že jednou z priorít, ktorá je pre nás neakceptovateľná, aby deti chodili dvoj a niekde až dokonca v trojzmenej prevádzke do škôl. Preto v priebehu nasledujúcich mesiaca maximálne dvoch bude zverejnená výzva na otrenie dvojzmenej prevádzky. Tá je u nás na Slovensku vlastne evidovaná v 47 obciach, zväčša v Košickom, v Prešovskom kraji. Pár škôl, naozaj, že pár je v Banskobystrickom kraji. Pre všetky tieto školy bude vyhlásená výzva na odstraňovanie dvojzmenej prevádzky. Naši kolegovia z plánu obnovy a odolnosti s týmito obcami veľmi intenzívne komunikujú a hľadajú riešenia, čiže aj tam, kde možno to chcenie obce samosprávy na odstraňovanie dvojzmenej prevádzky až také veľké nebolo, tak naši kolegovia intenzívne pracovali na vyriešenie aj takýchto možno nie rovnakých nastavení na odstraňovanie dvojzmenej prevádzky, tak aby sme 100% dvojzmenej prevádzky odstránili a na Slovensku neexistovala. Je to veľmi individuálne, tiež to záleží od tých obcí, že aké sú kapacitné možnosti, aké sú priestorové, aké sú možnosti v rámci toho, že kde tá škola vôbec bude, majetkové, pozemkové vysporiadanie a tak ďalej. Čiže tam je to veľmi individuálne. To, čo je asi základ, to, na čom budeme trvať, aby nechodili deti do školy večer o 6. Zubrová rozhlas. Ešte mi napadla v súvislosti s tými ukrajinskými deťmi jedna doplňujúca otázka. Ako to vyzerá s dotiahnutím slovenského a ukrajinského kurikula, keďže vieme, že tie deti majú, sa učia niečo iné, tak či je na to nejaká pracovná skupina, alebo ako to vyzerá? Ďakujem. V praxi, ďakujem za otázku. V praxi to vyzerá tak, že v súčasnosti Národný inštitút vzdelávania mládeže, bývalé MPC, v podstate už od marca až apríla robilo také webináre, kde sa komparujú jednotlivé predmety o tom, že vlastne aké, napríklad som učiteľ fyziky, tak sa viem prihlásiť na webinár z fyziky zameraný na to, aby som si vedel porovnať jednotlivé ročníky alebo teda obsah toho, čo sa učí na Ukrajine a toho, čo sa učíme samozrejme my tu na Slovensku. A je to aj z toho dôvodu, aby naši pedagógovia vedeli, že keď mi príde siedmak, tak zhruba asi aký je jeho balík vedomostí v rámci môjho predmetu. V týchto webinároch budeme pokračovať aj od septembra, čiže každý jeden pedagóg si ich môže nájsť. Sú veľmi priateľné, veľmi
zaujímavou zážitkovou formou. Mnohokrát sú spolulektormi aj práve kolegovia z Ukrajiny. Takže určite na stránkach súčasného Národného inštitútu vzdelávania mládeže, bývalého MPC, nájdú informácie s termínmi aj s možnosťami, ako sa prihlásiť. A špeciálne jazykové triedy pre ukrajinské deti, ako to s nimi vyzerá? Takto, že v praxi, čo sa týka jazykových tried, alebo vôbec vzdelávanie jazyka, je to o tom, že mnohé školy to robia v praxi spôsobom, že vytvoria tzv. Samostatnú triedu len na výučbu slovenského jazyka pre skupinu detí, ktorú tam majú. Ale vo veškerých väčšinu predmetoch sa učia v kmeňovej triede. Zhruba po mesiaci až dvoch sa už ani táto skupina vlastne nestretáva a už tie jazykové kurzy prebiehajú individuálne. Ale z našej pozície z ministerstva školstva, ak tá otázka je smerovaná k tomu, že či odporúčame samostatné triedy, tak nie, neodporúčame. A dôvodov je tam viacero. Vždy sa pýtame, čo je ten náš konečný cieľ, a to je úspešná integrácia mladých ľudí, ktorí k nám prichádzajú, aby potom neskôr vedeli pracovať a fungovať aj na trhu práce a vôbec v živote. A keď si predstavíme my sami, keď prídeme niekto z zahraničia a fungujeme v našej skupine Slovákov, tak ten jazyk tej krajiny, kde sme, sa učíme trošku náročnejšie, ako keď sme viac menej donútení individuálne fungovať v societe našich rovesníkov alebo teda kolegov, ktorí majú iný jazyk. Že preto a tento postup napríklad je veľmi oceňovaný aj OECD a dokonca krajiny, kde spočiatku mali tendenci vytvárať takéto špecializované triedy, tak sa to ukázalo ako neefektívne a idú tou, môžeme povedať teraz, slovenskou cestou, a to je individuálne začlenovanie aj detí, ktoré k nám prichádzajú z Ukrajiny. A ešte budem mať podobnú otázku, ako mala pani kolegyňa Naďová, a to sa týka vysokých škôl, lebo predpokladám, že ona sa pýtala základných a stredných, ale by som sa spýtala na vysoké školy. Niektoré vysoké školy už avizujú, že budú musieť posunúť skôr začiatok školského roka na to, aby ušetrili peniaze na vykurovanie. Prípadne sa medzi študentmi objavili aj také názory, že budú musieť ako keby online formou pokračovať, hoci majú dennú formu štúdia. Vysoké školy hovoria a ukazujú teda zasa na ministerstvo školstva, že by potrebovali nejaké dofinancovanie na tieto energie. Tak možno, že vedeli by ste, lebo chápem, že tá podstata je tam rovnaká, že ministerstvo financií, ale či možno, že v tomto smere vás oslovili. Ďakujem. Pri tých vysokých školách je ten mechanizmus trošku iný a teraz vám úplne priznám, že vysoké školy vôbec nie sú moje gesty a na to máme pána kolegu štátneho tajomníka Ľudovíta Pavlisa. Čiže ja sa veľmi ospravedlňujem, že v oblasti vysokého školstva vám zrejme nezodpoviem ani jednu otázku. Ak dáme praktickú, lebo zrejme sme väčšina z nás študovali na vysokej škole, tak určite áno, to vám neviem relevantne odpovedať a nerada by som zavádzala. Takže ak akékoľvek otázky z oblasti vysokého školstva, tak určite buď smerujte na naše tlačové, to bude asi najjednoduchšou cestou. A ak odpovede nevedia teraz, tak v priebehu dnešného dňa ich získajú od kolegovcov z oblasti, zo sekcie vysokého školstva. Ja ďakujem. Tak ešte druhýkrát pekný deň všetkým. Či? Ešte sa chcem opýtať, pani štátna. Ale nie z vysokých škôl. Nie, vysoké školy. Na navýšenie finančných pásiem pre školy. V oblasti obedov. Áno. Čo sa týka nakupovania práve potravín, aby sa školy dokázali vtesnať do toho rozpočtu, ktorý majú, ktorý je oklieštený. Tak ako pokračujú rokovania tentokrát, ale s rezortom práce? S rezortom práce tie rokovania prebehujú veľmi pozitívne. Len ono na konci dňa, ak zvýšime tie pásma, nebudeme mať finančný rozpočet navýšený z ministerstva financií, tak to nevieme, respektíve stalo by sa to, že potom to doplácajú rodičia. Tak tam je tá odpoveď veľmi podobná, že tie rokovania s ministerstvom financií vám neviem povedať a skôr si myslím, že počas leta vláda na tú situáciu neprebiehali. Rozhodne za rezort školstva musím povedať, že nepoľavujeme, pracujeme ďalej a v momente, keď budeme mať dobré správy ďalšie, tak ich budeme veľmi radi prezentovať a my veríme, že ich budeme mať, aby sme ich odprezentovali. Ďakujem pekne.